Ďakujem, snáď to počuli. A teraz sa vám predstaví súkromná základná umelecká škola Fantázia, v ktorej učí veľa mladých učiteľov a učiteľiek. A ako to hovorí pani riaditeľka Vierka Piekelnícka, u nás môžu učitelia získať nielen prax a prvé pracovné skúsenosti, predovšetkým sú vedení k nadštandardnému vzťahu k žiakom a učia sa, ako s radosťou naplňať svoje učiteľské povolanie. Za to, že ich dnes budete počuť a vidieť, môžu kreatívni učitelia, deti a všetci rodičia, vďaka ktorým sa môžu všetci v umeleckej škole učiť, ako popustiť úzdu fantázií a dať krídla svojmu talentu. Ako prvá sa vám predstaví Liliana Buňová, ktorá získala 6. miesto na Zlatom pásme Dňa tanca 2024 v Poprade. Give it up for Sister Realness. Ďakujeme, Liliana. A teraz pozývam 6 tanečníčok s choreografiou Chlad na duši, s ktorou získali 4. miesto na Dňoch tanca 2024 v Kežmarku.
Ďakujeme, dievčatá. Teraz prichádzajú 4 tanečničky so skladbou Žiar ako diamant. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Starlight in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. Oh my gosh. Baby, let me. I did it again, so I'm gonna let go. Oh my. Baby, let me love you down. There's so many ways to love you. Maybe I can break you down. There's so many ways to love you. Got me like, oh my God, I'm so in love. I found you finally. Make me wanna say, oh, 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 oh my God. Make me wanna say, oh, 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 oh. I fell in love with Shawty when I seen her on the dance floor. She was dancing sexy, pop, pop, poppin', dropping, dropping low. Never ever had a lady hit
Ďakujeme, dievčatá. A možno vás práve tieto dievčatá inšpirovali, aby ste aj vy začali tancovať. A na záver sa vám predstaví 7 tanečníčok, ktoré si vybojovali prvé miesto na AFC Dance Cup v Bardejove v roku 2024 s choreografiou Witcher. Ďakujeme, dievčatá. Čo by ste povedali na to, keby som vás poprosila ešte o jeden potlesk, pretože tých dievčat bolo veľmi veľa a ten potlesk patrí súkromnej základnej umeleckej škole Fantázia. Ďakujeme veľmi pekne. Poprosím folklórny súbor Senior Jánošik, aby prišiel medzi nás a ja vám zatiaľ niečo o nich prezradím. Bývalí členovia folklórneho súboru Jánošik Svit sa pod hlavičkou Seniory spolu stretávajú a trénujú už 18 rokov. Pred 2 rokmi sa rozhodli vytvoriť vlastné občianske združenie pod názvom Folklórny súbor Senior Jánošik Svit. Jeho súčasťou sú nielen bývalí Jánošíci, ale pribudli aj noví členovia z Popradu a okolia. Počas týchto 2 rokov vystupovali nielen v meste Svit, v Tatrách a v okolitých obciach, ale reprezentovali svoje mesto a podtatranský región v Čechách a na Medzinárodnom folklórnom festivale na Azúrovom pobreží, kde mohli ukázať čaro slovenského folklóru v mestách Diano Marina, Sanremo, Nice a Cannes. Okrem prezentácie samotných tancov vytvárajú programy s tématikou ľudových zvykov, ako sú Veľká noc, dožinky, čepenie nevesty či pásmo od Lucie do Vianoc.
Radosť z tanca a spevu odovzdávajú vo svojich vystúpeniach divákom od srdca a veria, že sa im podarí realizovať ešte veľa nápadov a plánov a tým pripomínať ľudové tradície aj mladšej generácie. Folklórny súbor má vo svojom repertoári tance z rôznych regiónov. Tentokrát načrel do regiónu Spiš vďaka choreografii dlhoročnej choreografii pani Aurélie Hanzeliovej, ktorá sa venuje hlavne tomuto regiónu. Dámy a páni, milí hostia, folklórny súbor Senior Jánošík. Singilingibom, singilingibom.
má dverí západ. Ďakujem folklórnemu súboru Senior Jánoši, bolo to veľmi pekné. Ďakujeme. A teraz poprosím potatranských Alexandrovcov, aby prišli medzi nás. Potatranskí Alexandrovci, poďte medzi nás.
Podtatranskí Alexandrovci, poprosím vás. Pokiaľ prídu, niečo vám o nich prezradím. Občianske združenie Zábavný súbor Svita Senior vzniklo v roku 2011 a bol založený Alexandrom Tokárom, ktorý je súčasným vedúcim a účinkujúcim členom. Súbor je zložený z mužov a žien v seniorskom veku s vekovým priemerom 72 rokov. Poslaním súboru je v tomto krásnom veku rozdávať divákom a poslucháčom úsmev a radosť. Účinkujúci seniori chcú byť ešte užitočnejší tejto spoločnosti a odovzdávať kultúrne dedičstvo ďalším generáciám. Zábavný súbor Svita Senior má tieto účinkujúce skupiny. Hudobná skupina Veselá Chasa, spevácka skupina Senior, tanečná skupina Mája, Podtatranskí Alexandrovci, humorné scénky, solové piesne Repete, anekdoty i hovorené slovo. Dominantou sú však Podtatranskí Alexandrovci, ktorí vystupujú v rámci mesta Svit, regiónu Spiš, v každom kúte Slovenska, ale aj v zahraničí pri slávnostných príležitostiach či jubileách. V závere ešte dodám, že sú nositeľmi ceny primátora a mesta. Dámy a páni, milí hostia, Podtatranskí Alexandrovci. Šiel som cudze kraje a mnoho predlhých ciest. Len jedna cestička vedie do moje vlasy svet. A zem je najkrásnejšia, nedám ju za celý svet. Dojde dole neznámy, čo skrýva krás a moja rodná vás. Slovensko naše, moja rodná vás. Slovensko naše, moja rodná vás. Je zašumí haj a dovidí už to šepkal a víťa rodný kraj. Tu sa slnka zjaví, čo víta mladostný čas. Panička drahá víta, šťastný som doma zas. Čo skrýva krás a moja pekná vás. Slovensko naše, moja rodná vás. Slovensko naše, moja rodná vás. Lesy, malebné údolia tiež, potom čo u nás len vedieš a nikde nenájdeš. Oči do zrna, a Jezu pozdrav všade, a slova si Slovensko, čo skrýva krás.
Nebudete spievať. Na tú svetú Katarínu, Katarínsku nedeľu, zverbovali šuhalička na vojnu. Zverbovali šuhalička na vojnu. Sama kráľovna Seduričku vzala, Seduričku vzala. Aby šuhajka na vojnu dostala, na vojnu dostala. Čo bogaj, nebogaj, čaj nebogaj, čo bogaj, nebogaj, čaj nebogaj, čo bogaj, nebogaj, čaj nebogaj, bogaj, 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 čaj nebogaj. Prečo ste ma zervovali, zervovali nedeľu? Prečo ste to nenechali na stredu? Prečo ste to nenechali na stredu? Sama kráľovna Seduričku vzala, Seduričku vzala. Aby šuhajka z vojny dom dostala, z vojny dom dostala. Čo bogaj, nebogaj, čaj nebogaj, čo bogaj, nebogaj, čaj nebogaj, čo bogaj, nebogaj, čaj nebogaj, bogaj, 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 čaj nebogaj. Spomínajú na záplavy, keď sa svitom prevalili. Spomínajú na záplavy, keď sa svitom prevalili.
spoločne si zaspievajú. Mesto spolu zveľaďujú, spoločne si zaspievajú. Nech Pán Boh žehná jubilejný svit a v ňom ľuďom dobria si dlho žiť. Milí hostia i svitania, buďte zdraví a dovidenia. Milí hostia i svitania, buďte zdraví a dovidenia. Dievčatá ružičky natrhali, každá svojmu, len ja smutná nemám komu. Natrhali každá svojmu, len ja smutná nemám komu. Nesiem svojej milej červenú ružičku. Červená ružička, čo sa nerozvíja. Frajerečka moja, čo smutné oči máš. Červená ružička, čo sa
Ahoj! Milé seniorky, seniori, ďakujeme vám za nádherné vystúpenie a ďakujeme vám za to, že robíte tento svet krajším. Poprosím ešte jeden potlesk. Ďakujeme. A na záver sa vám predstaví biková hudba Sviťanka, ktorú pozývame medzi nás. Biková hudba Sviťanka sa na verejnosti prvýkrát predstavila 1. mája v roku 1942 pod taktovkou pána Škrobáka. Počet jej členov neustále narástal a v marci 1943 bola Dychovka schopná postaviť sa pred mikrofóny Slovenského rozhlasu a v priamom prenose odohrať polhodinový koncert. Z kroniky Dychovej hudby sa dozvedáme, že najväčší rozmach a slávu toto teleso zažilo v rokoch 1947 až 1951. Dychová hudba Sviťanka je od roku 1993 členom Združenia dychových hudieb Slovenska. V posledných rokoch dychový súbor účinkuje v rámci kultúrneho programu pri rôznych príležitostiach v susedných aj vzdialenejších obciach a mestách. Nech sa páči, dámy a páni, dychová hudba Sviťanka. A naše vystúpenie začneme piesňou Listoček z brezy, Jiska Oňova, v mladšom vydaní. Poď ako bližšie, po tu. Je to za chvíli? Za našou dedinou bystrá voda tečie pod lôžky, pod brezou zelenou perí dievča šatôčku. Listok z brezy do vody padá, voľka si cestičku hľadá, svoj pozdrav milému dievča koňom hľadá. Listoček z brezy dolu vodou pláva, dievčatko za ním bielou šapkou máva. Listoček, môj milý kraj, a pozdravujem mu odo mňa odovzdaj. Listoček z brezy dolu vodou pláva, dievčatko za ním bielou šapkou máva. Listoček, môj milý kraj, a pozdravujem mu odo mňa odovzdaj. Bravo! 70 za 4. Najlepšia ďateľníka je tá, ktorá kvitne drobne. Ďalšia piesnička sa volá Kvitne drobná ďateľníka. Pekná
Пташка вязала, пришел мне, шагаете, снова на коня мать. Sa musí svedomie, tá sa musí krajničku po svete roznieť. Tvoja láska, moja čest, tá sa musí svedomie, tá sa musí Ďakujeme za burný potlesk. Neutíkajúci. Ešte, stačí. Ďakujeme. 41. 41 bude niečo ako... Spárniš sa. Poď spievať. No, užívaš to. Tak mi na to píši, že je to Maríša. Malo plaču. Môžeme? Máte. Bije mamka, bije ma, a ja ľúbim len teba. Bije mamka, bije ma, a ja ľúbim len teba. Maríša, pusu daj, mami sa nepýtaj, veď mama taká bola, keď ešte mladá bola. Maríša, pusu dala, mami sa nepýtala, veď mama taká bola, keď ešte mladá bola. Sedí mamka po stole, a jak milo v stodole. Sedí mamka po stole, a jak milo v stodole. Maríša, pusu daj, mami sa nepýtaj, veď mama taká bola, keď ešte mladá bola. Maríša,
Pripúšťam, 39. pripravujem vás na to, že ide predposledná pieseň naša a volá sa Dva duby. Na konci doma. Máš? Tak to tu nie. Oj na hore dva duby, oj na hore dva duby, oj na hore dva duby, ja som sa zalúbil. Oj na hore dva duby, a ja som sa zalúbil. Zrazila tiež som sa, na líce ťa poboskal. Panie Boże, to pri nás, nasza láska začína. Panie Bože, to pri nás, naša láska začína. Sa s dúbom objíma, daj mi silu pre syna. Duch sa skláňa, ja zveru, daj mi krásu pre dceru. Duch sa skláňa, ja zveru, daj mi krásu pre dceru. Stoja ľudí na hore, už ma život prebolel. Dva duby, nikto vás tak nelúbi. Oj na hore, dva duby, nikto vás tak nelúbi. Vezmi si ma do neba, ja nie chcę bez seba. Vezmi si ma do nieba, a na ziemię nie trzeba. Vezmi si ma do nieba, a na ziemię nie trzeba. Sha-la-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. Vezmi si ma do nieba, a na ziemię nie trzeba. Vezmi si ma do nieba, a na ziemię nie trzeba. Kto jeszcze nastąpi? Do autobusa. Ale posledné. Niečo na ľudovú notu zase povedz. Michová hudba sa dnes sa rozlúči poslednou piesťou, ktorá sa volá Múdrejší ústupy. Je to poučná myšlienka. Hlavne sa máš usmievať. Už František Krištof Veselý na to prišiel. Vieš, čo je pointa, Milan? Že sa máš usmievať a nie poučať. A tí, ktorí sú nepoučiteľní, nech sa usmievajú.
iba špátom, že nás sa vôbec nevyzná. Poviem ti, že na nešťastie látom, o chvíľu veľkú radosť má. Ona sa rozvarí pomalu, každý môže tu pozrieť sa krám. Ja vám to poviem zase špátom, než každý urovná. Ďakujeme. Výchová hudba Sviťanka. Ďakujeme veľmi pekne. A ešte chcete? Áno! Tak príďte na budúce. Na budúce zasa niekedy s výchovou hudbou Sviťanka. Možno aj o rok, až uvidíme. No. A my vám veľmi pekne ďakujeme, prajeme dobrú chuť. Milí Sviťania, ďakujem vám, že ste prišli, že ste podporili našich umelcov potleskom a ja vás teraz pozývam do Kultúrneho domu na krásnu fotografickú výstavu pod názvom Mesto Svit a jeho premeny v čase. Výstavu pre vás inštalovalo Centrum voľného času Svit spolu so Strednou odbornou školou Polytechnickou Jána Antonína Baťu vo Svite. Okrem veľkého množstva fotografií môžete vidieť na druhom poschodí zlatý kalich, ktorý venoval Ján Antonín Baťa veriacim vo Svite v roku 1934. Od 14. hodiny vás čaká bohatý program v areáli Iskra Arény, ktorý bude trvať do neskorej noci. Ďakujem vám za pozornosť a prajem ešte krásny deň. Dovidenia.